Žijeme v extrémne náročnej dobe. Náročnej dobe pošramotených vzťahov. Starí neznášajú mladých, mladí neznášajú starých, lebo sú starí, medzigeneračné nezhody, sexuálne nezhody, identity, rodové, neviem, aké pohlavia, neviem čo. A potom nám tu do toho sa ešte serú politici. Tak čo vlastne chceme? Čo vlastne pre Pána Boha my tu chceme? My chceme mať kľud, my chceme mať mier. Inak rozmýšľam, že asi budem musieť tie mierové rokovania zahájiť ja nejakým spôsobom za slovenskú stranu, pretože tu na slovenskej strane zrejme nemá nikto gule na to ísť za tým Putinom a povedať mu, vieš čo, Vladimír, už prestaň. A tam aj za tým druhým vlastne, tým Voloďom, či jak sa volá. Treba ísť za nimi a normálne im povedať, chlapci, ani jeden, ani druhý nemáte veľké gule, lebo ste mali krpci. Ste mali krpaty. A práve preto nemáte veľkých ani pipikov a ani gule. A máte komplexy. A čo si dokazujete?